Nazdarek, chcela by som pozdraviť všetkých milovníkov psov, ale aj všetkých hejterov, pretože bez nich by bol tento svet dosť nudný. Ja osobne nemám rada nudu, najradšej sa hrám aj celý deň, ale keď sa so mnou nikto nechce hrať, tak sa musím aj sama hahaha. Taktiež by som chcela pozdraviť toho malého zmrda, čo mi napísal na môj Instagram, aby som prestala trapošiť, že Instagram je len pre ľudí a nie pre zvieratá. Hahaha, madafaka, asi som sa od smiechu poštela, to si nemohol myslieť vážne, to mi napíše ten, ktorý má len jedného sledovateľa a aj to je jeho fake profil XD, ale čo si ty myslíš vlastne o sebe? A mňa tvoj názor vôbec nezaujíma, takže videa si budem točiť aj tak, či chceš, či nechceš. A skoro som zabudla, pokiaľ si nedal ešte odber na môj YouTube kanál, radím ti, aby si tak urobil, pretože ti vyškriabem ksicht, to myslím vážne XD a samozrejme daj follow na môj Instagrame, má XA951, poprípade daj pod video komentár, ja sa rada zasmejem, alebo napíšte, aké ďalšie video by ste chceli vidieť. Týmto by som ešte chcela pozdraviť Hendysa hejter zvieracích kanálov, hahaha, radšej skľudni hormóny, hahaha, ok, tak ja teraz idem a nezabudnite dať like, komentár a odber, čau, čau.